Polícia v mexickom Kvantáne riešila delikátne udanie. 42-ročná Juvica obvinila svoju o 20 rokov mladšiu susedku, že sa pokúša zvádzať jej manžela. Ale ako? Nehanebná suseda vraj zámerne perie a suší svoju spodnú bielizeň v záhrade výhradne v dobe, keď je jej manžel doma. Manžela som opakovane pristihla, ako cez pod civí na čipkované nohavičky tej hriešnice, vyhlásila rozhorčená Juvica. Udanie síce polícia odmietla, pretože sušiť si nohavičky vo svojej záhrade nie je v Mexiku protizákonné, no policajti mladú ženu osobne navštívili a odporúčili jej, aby sa vyvarovala zbytočných susedských konfliktov. To je zbabelé a hlúpe, lebo keď by tá pani Juvica akože mala trošku chochmesu, Tak preverím, či naozaj zvádza tá suseda manžela, alebo nie. Tým, že vyvesím manželové spodky ja na svoj balkón, predvypratím na ruby. A bolo by po zvádzaní. Si mu to vystrelil teraz. Choď do hája. Prepáč mi. Ja už nepoviem nič. Ja daj mi dinku. Ja by som chcel upriamiť vašu pozornosť na zmeny, ktoré sa v tej oblasti spodného prádla udiali. No. Voľakedy, keď dáma vyradila časť svojho spodného prádla, tak bolo možné tým vyradeným prádlom umyť celé auto. Mm-hmm. Teraz, keď dáma vyradí svoje spodné prádlo, tak si môžete akurát pretrieť okuliare. To je pravda. Také mini je ešte to. Tak si to myslím. Takéto varianty máš známosti, hej? Inak bielizenie, že? Musíme ťa upozorniť, že... Áno. Lebo pravda, pán Lasica, keby tu bol, tak dostaneme po ušoch všetci. Trestné body. Ale keď je to čierne, tak to nemôže byť bielizeň. A teraz už sa aj čierne robia. Zastal sa ťa veľmi elegantne. Ďakujem. Prádlo je od slova prati. Ja neviem, prečo sa tak bránime, ale dobre, je to bielizeň. Za hlbokého socializmu sa hovoril taký vtip. Starí si to pamätajú, a tí už možno nežijú, a mladí si to vypočujú. Ty si niekde medzi, hej? Ja som niekde medzi. Rozčúlený William Široký pribehol za prezidentom Klementom Gottwaldom a hovorí: Klemo, prosím ťa, na streche hradu pristali dvaja nepriateľskí parašutisti. A Klemo hovorí: ale upokoj sa, William, to si moja Martička suší pod prsenku. Tak toto si zapamätáme, my mladší, Olga, ako si povedala. Ja len krátko k tomuto. Moja kamoška si kúpila naozaj veľmi sexy takú minimalizovanú bielizeň spodnú. Povedz prádielko. Prádielko, dobre, si kúpila. Toto doriešme. Počúvate. Pardon. Ale keď ona není oveľa mladšia ako ja, tak som si povedala, fúha, to je teda odvážnica, hej. Tak dobre vyzerá, ale predsa len. A ona mi hovorí, ja som si kúpila, vytiahla som doma, ukazujem mužovi, takto akože, čo povieš? A on jej povedal, vyhodené peniaze. Takže zás, ja si to viem predstaviť. Ja si myslím, že ty si môžeš obliecť čokoľvek a vyzerala by si fantasticky. Ja to urobím, budeš ľutovať, čo si teraz povedal. No, to koniec, milí priatelia. Lúčime sa. Mišo, ty si chcel niečo samo dôležité povedať? Ja len som ti chcel navrhnúť. Teda, kúp si aj ty, čo chceš. Hej. Veď myšlienka sa ráta. Myšlienka je sexy. Čiže vyťahneš to pred mužom, povieš, pozri, čo som si kúpila, on si to neobleče, že aj idete na to. No ale v našom veku my už aj nielen myšlienku už nevieme udržať. Počúvajte, my sme tu zvláštne zoskupenie dnes v každom prípade. Milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť. Ak ste nás sledovali, prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami ako klasicky opäť o týždeň. Nie klasicky, po novom už vlastne v stredu, lebo sa ma pýtajú stále, a vy nejdete, sedmička, ideme, ale v stredu. Dobrú noc.